Výborne, vychválil tam. Ty si super, baba. Zostaň. Ďali, nohe. Super, baba. No, pomalinky, pomaly, lebo tie schody sú nechutné. Ukazovať mu treba pamlštek, tak, a pomalinky. Zostaň. Pomaly v kľude, super, nepomáhať mu. To je na každé jedno. To není problém toto. Po klasicky chodí. Dole nie. No uvidíme, čo spraví. Výborne, a vychváliť ho veľmi. Stoj. Výborne. Pomalinky v kľude. Tak skúsme ísť dole, čo to spraví. Tak. Dobre. A pomalinky, dobre? Neťaháme sa. Tak, už ideme. Super. Super, Macko. No poď. Keď nie, tak ho znesieme. To ako nie je problém. Ale mal aspoň snahu a... Zara ide úplne ukažkovo už. Super. A poďme dole. Výborne, super. No, myslím, že henten má najväčšie problémy. Že? Nemá žiadne problémy.